Milan. Čo je? Čo je? Tak ja sa trochu... Ale si keď to rýchlo tráva vypijeme, tak sa zoberú oni dole. Môžem? Dáte ešte tu na. Marčo, keďže sa vystral, kde sa mal koľkomu? Kde si dal ešte ten pot? Dve iba. Mal plnú piču. A to je ten nechcel. A to si nehoď. Si riďové. Že ni hovno nebolo odlepené od rejky a už tam sa zelenie. Iná šumenka bola aj tu na knihe. No a dohen toho presne daj polovicu z toho tam, to bude krásne. Tango. Čo je? Dobre. Tango pošli pizdu. Nízka reakcia vzniká. Vidím pekne fotky na foty. Ja tu mi vyziera kožu na nohu. Tam musíme ísť. Ty čo sa hráš na dentisty? Ja už viem dozbierať kokot. Najíď sa, ide sa na mňa. Taká bez, najíď sa, no. Ty do počkej. No. Ja takže sa tu zadu zlakne, počkaj, ja to Aha.